som v mestskej časti Dörne a môj boj s úradmi ešte nekončí. Teda nie je to boj, ale chcem si vybaviť kartičku, aby som mal vstúpiť do múzea, len stále sa mi ešte nepodarilo. Jedni nám posielajú tam, druhý tam. A tu je taký úrad pre imigrantov a podobných šulinov, jak som aj ja. No a ste písali mi, že by som vlastne nepotreboval sa preregistrovať ako imigrant, lebo som už bol v Belgicku, ale no a proste dlho to trvá. Ale páči sa mi toto Dörne, že je to takýto krásny park. Keď som to testa, tam je príjemná, kde je to celkom ďaleko. Ale môžem tam to všetky. Ale ňuňo. Takže týmto mini výletikom som zistil dve veci. Prvá je, že moje tri návštevy úradov, dva maily, vyústili iba do toho, že som si potvrdil, áno, že je to tu veľa byrokracie k niektorým veciam, že nakoniec to skončilo tak, že som musel zavolať na číslo, teda som vyšiel von, zavolal som na nejaké číslo, na tretí krát som sa dovolal, dohodli mi termín na 24. novembra, čo je o mesiac, ne? Super. A to je prvá vec teda, že byrokraciu netreba podceňovať, a druhá vec, že jazda na bicykli okolo stanice, to je úplná škola rasizmu, keďže to, že tu tam bolo všetka chuť sveta, to by mi až tak nevadilo, len tí ľudia sa tam motajú ako úplný debili. A je fakt ťažké tam nenadávať na nich.